Veľa ľudí sa ma pýta na moje perá, tak možno taká odpoveď na tieto otázky a takisto nejaké predstavenie niektorých zaujímavých kúskov. Na perá som strašne zaťažený, veľmi si na ne potrpím. Veľká časť mojej už teraz bývalej v podstate práce spočívala v písaní a keď má človek niečo písať naozaj dlho, tak to kvalitné pero je niečo, na čom mu záleží. Samozrejme nosím maličký Fisher Space Pen, toto som do okolností dostal práve od bývalého šéfa. Ďakujem šéfe. Tiež veľmi dobré pero vlastne bolo vyvinuté pre astronautov, teda aspoň takto to propaguje výrobca. To znamená, tá náplň je pod tlakom, to znamená, píše pod vodou, hore nohami, vo váku, ak by ste sa vo váku, nie, ale možno aj vo váku, ale v priestore bez gravitácie. To znamená, ak by ste sa niekedy omylom ocitli vo vesmíre, mne sa to stáva často, tak máte čím písať. Veľmi som chcel toto pero, naozaj kvôli tým jeho vlastnostiam. Je malé, skladné, môžete ho hoci kde hodiť. Ten tvar je taký, že to pero nikde nezavazí a ono si nájde nejaký priestor vždycky v tom vrecku, či už v bunde alebo nohaviciach. Máte stále po ruke šikovné pero, ktoré naozaj píše za každý okolnosti. A potom prichádza čas na miláčikov, ktoré už sú zase skôr perá, ktoré asi s vami dole sa nepôjdu. Snažím sa nedávať pozor, toto je ešte taká pracovnejšia verzia Parker. Vlastne ide o plniace pero s obyčajným ocelovým hrotom, to znamená nič špeciálne, nič zvláštne. Tenučký hrot, mne osobne sa z ní veľmi dobre píše, šikovné pero na prácu, elegantné, vyzerá slušne, možno trošku pre babu, mne sa ten tvar páčil, neviem prečo bol zaujímavý. To znamená, toto bolo moje také pracovné pero, taký pracovný nástroj. Ďalším perom, takým polopracovným, ale už trošičku s takým trošku exkluzívnejším nádychom je môj Pelikan M200. Toto je tiež už jeden z miláčikov. Je extrémne ľahké. Šrubovacia hlavička, na to si ja potrpím. Hrod na tomto Pelikane je zatiaľ pozlátený, to znamená, nie je to zlato. Píše však krásne, je veľmi flexibilný. Teraz to nebude vidno vzhľadom na slabé svetlo, ale táto časť pera je vlastne priesvitná a cez to presvítanie je vidieť, koľko atramentu v pere zostáva, čo niekedy celkom užitočné. Pero je naozaj ľahučké, plní sa pistónom, to znamená, otáčaním tejto časti sa do pera nasáva atrament, taká klasika z flaštičky, čo sa mne osobne veľmi páči, mám takéto veci rád. Týmto perom sa dá písať naozaj celé hodiny v kuse bez toho, aby vás bolala ruka, aby ste si všimli, že píšete niečo obsiahle, ozaj na prácu, na dlhšie texty. Veľmi dobré pero. Niekedy nie je možné použiť atramentové pero, aj keď ja osobne preferujem atramentové pero, obyčajný guličkový Parker, nejak tak farebne ladiaci k tomu zbytku. Toto je pomerne čerstvý, nenáročný. Prečo je z toho do lepšieho pera? Niekto pera stráca, ja si na pera dávam pozor. Ak máte písať a máte sa spoľahnúť na to, že to pero vám písať bude a že bude písať v pohode, nebudete musieť tlačiť a že vám nebude vynechávať a že ten text bude nejako vyzerať, určite sa oplatí zainvestovať do nejakého rozumného pera. Zase myslím si, že takéto niečo nie je nejaká extrémna investícia. Čo už tak trošku investíciu pripomína, sú pera značky Montblanc. Toto je verzia Mozart. Znamená najmenší model, drobec, vlastne tieto prvky sú pozlátené, ale čo je veľmi podstatná súčasť, hrod je zlatý. Prečo je to podstatné? Nie kvôli tomu, že húrá zlato, ale kvôli tomu, že tie zlaté hroty sú naozaj za prvé trváce, pretože atrament je veľmi agresívna látka, korozívna, a za druhé, pretože tie zlaté hroty sú naozaj veľmi
flexibilné, to znamená s jedným perom alebo jedným perom človek dokáže vytvoriť rôznu hrúbku čiar, napríklad pri počiarkovaní, pri zvýrazňovaní, ale keď sa niečo človek nejak ozdobnejšie napísať, tak sa to hodí. Tento konkrétny model je napájaný bombičkou, nie konvertorom ani pistonom, to je pri vyšších radách, to znamená klasická bombička s atramentom. Vydrží celkom dosť dlho, vzhľadom na to, že toto pero používam skôr ako pero na podpisy, jednak kvôli jeho dĺžke a zase bral som hľad na to, že to pero naozaj nezavadzia. Nie je ťažké, ako má človek vo vrecku obleku, myslím, na tej prednej časti. Nie je ťažké, to znamená, neťahá. Mne osobne sa veľmi páči. Je ešte stále viac menej cenovo priateľné. Takže malý Mont Blanc. Tak toľko k mojim perám. Ak by vás zaujímalo niečo bližšie, určite budem mať v pláne podrobnejšiu recenziu ku každému z nich. Ďakujem.